ulici má papuču. Čože? Čo nevidí značku? Vidí schovaná za stromom. Ale prosím tě, takáto hrubá žltá čiara tam je. Fakt? Z nášho domu tam už nikto neparkuje. Každý vie, že by dostal papuču. To už by musel byť aký vymetený, vytretý tupoň, aby tam zaparkoval. Nemáš 20 eur? Stalo sa niečo? Dostala som papuču. Nie. Nie. No tak fakt, no.